Čaute, vítame vás u nového videa. Je tu aj Basťo. Čaute. Chceli sme natočiť jednoducho moju aj dedinu, no nepodarilo sa. Pretože u nich mi tu nejde Wi-Fi. A teraz dívajte, čo Máme. Počkať. Jeden týpek nám dal strašne dobrých vojakov. A my vám ich ukážeme. Presne. Prvo musíme zaútočiť. Že si utočil ty. No, nie. Neutočil. Toto som iba. No tak toto... tak to bolo jasné. To by sme prehrali. Na to ani s tými vojakmi. Ukáž, čo má. Ježiš, ten má debilné porozhadzovanú dedinu. Ideme. Jasné, veď ju má debilné. Zautoč najprv na túto Tu stranu. dám ho takto, týchto dvoch. Tu je po nej, po tej onej, debilne. Mm. Dobre, ešte Tu tu takto máš taretu. Ja aj ty to nezničia tú taretu, lebo oni idú po niečom inom. Dobre, po nej. Čo ide Rambo štýl. A tu idú tí vojaci. Ty kone. Teraz ten s ratakčákom. Počkaj. Toto je ten mega. Počkaj, a kde sú všetci ostatní? Tu. Dobre, ale kde ste ostatní boli? Iní. A ty už pozdochýnali aj. Ale nie, Aha. ešte Oha, iní. tam sú tí dvaja. Oni žijú. Kijovia. Ale ten títo na tých oných. Máme 10. Máme minútu a 8 sekúnd, ešte dlho. Pozri. Ideme zničiť na onu, hlavnú. A tam je ešte stále ten s tým rotačákom. Ten je sedmičkový. Preživší. Ten je sedmičkový. Preživší. A pozri, koľky mu tam pomáhajú. Aha. Dáme. Podľa mňa asi nie. No tam už zničil tých oných dvoch. Ty povieš dáme a potom, že podľa mňa asi nie. To si videl? Taký oný. Ježiš, 30 sekúnd! Utočte na to, vylodze sprosté! Tá vežička tam je. Títo jak idú. Rambo style. Ten s tým ratačákom. Pán proste s minigulometom nezastaví sa, ide dopredu. Ty, bože, prosím, dajte aspoň jednu! Aj druhú dajú. Nie. Nie. Poď! Už by bola dobré. 8% a 100 pro. Pozrite, tu máte tých vojakov 12 takýchto dvojkových, 4 a tí 3. A tento sedmičkový bol proste mega. Mega úplne super. Super. Inak, takto. Na budúci diel sme sa rozhodli, že asi teda vyjde už zajtra. Bude u mňa a bude to môj svet a bude to vlastne ako keby na mojej dedine. Uvidíte, ju mám slabú, ale tak ako sa tomu môžeme diviť, keď... On je iba začiatočný. Presne, počkaj, no, minulú sobotu som si to nainštaloval, takže... Na to, že minulú sobotu som si to nainštaloval celkom dobre. A ďalší kamarát sa pridal na stranu Imperia. Ale vyhrazali sme sa mu, že na neho zaútočíme, tak si to odinštaloval a nainštaloval znova a dal sa na stranu rebelov. Takže sme rádi. Si na mobil za nič nedal. Dal Hansola. Hansola, no, ja vždy chodím s Hansolom inak. Uvidíte aj v tom ďalšom diele zajtra. Čo už bude 11. diel. A to... Počkajte. pri jubilejnom dieli, už je to 10. diel. Inak, počkajte, my sme sa pomýlili. Kým toto sa celé načíta a dá na YouTube, tak o polnoci už to nikto podľa mňa nebude kúkať. Čo znamená, Nie, že nebude to o polnoci. rovno vám povieme takto.
sobotu bude ďalší diel. Ak si to pozriete v sobotu, bude v sobotu. A ak si to pozriete už v pondelok, tak viete, že už ďalší diel bol. A pozrite si ho. Čiže tak. A inak útočil som s Han Solom. Takto, ukážem vám moju zostavu. Han Solo, 1 na mobilze. Potom tentok. 5. Tí vojačikovia. Nie. 5 tí Vukiovia. Títo jazdci, 5. Potom týchto vojačikov 11 a to je moja väčšina. Väčšinou tak útočím a väčšinou dám 100%. Inak, dneska som dal môj rekord. Najprv som začiatočných 130 T-čok a 3000 peňazí, 3000 aj alojek. A ešte okrem toho, tam bolo, neviem čo, ale nejaké ocenenie. Daj to. Daj to, čo to je. Čo si dal? Čo je? Použiť 45 oných vozidiel. Ježiš, to je taká misia. Dať 60 oných týchto vojačikov ku druhým hráčom v mojom klane a zničiť 100 oných diel. Ty teda tomu klanu pomáhaš. Dívaj, koľko si ich poslal. 0. Ja mám nápad. Ale na začiatku som im posielal. No tak asi niekde tam máš 0, to je zase Na začiatku som im posielal, ale to ešte nebola táto misia, to som ešte nemal túto planetu Dandora. Tak som im posielal po 50 tých normálnych vojačikov. Vždy vyhrali a dali mi na oplatku toho oného. Vždy na odplatu mi dali toho 7-čkového hádam, viete ktorého. Šestnáct hodín pekne. Ja mám stále na 3 oných aha. Basio. 45 000. Magori. Hej. Inak smejeme sa na tom, akože nie, že vám hovoríme Magori. Ale no proste takúto Prečítaj im to. primitívnu SMS-ku mi poslali z Orange. Dobrý deň, nezabudnite si dobiť kredit. Minimálne 10 eur do 2.5.2016, aby ste získali odmenu nekonečné víkendové volanie v sieti Orange až na 30 dní zdarma. Orange. To sú sprostí ľudia. Tada! Jasné, hlavne, že cez ten víkend sa mi to vôbec neoplatí, lebo cez ten víkend neminie tých 30 eur volania. Vôbec. Či tých 10 eur. No. Nie. Natáčame 9 minút. Dáme 12, 13, tak dáko. No, nech už sa dorobí tá loď. Koľko si tam dal? 3. No to, tak to urýchli, bože. No, správne si urobil. No, dobre. Máš jeden. Ideme útočiť. Máš jeden dia. Rem na to, si chcel povedať. Ideme útočiť. Presne tak. Môžem teraz ja.
Môžem ja zautočiť? Dobre. Mhm. Len ja ti pohľadám takú dobrú. Tak toto je pomerne silná. Nie pomerne dosť. No títo Dandorov sú takí silnejší. Toto by sa aj dalo, nie? Abo hej, prečo? Ne, to by Nie, to nie, nie. nedá. A poď. Ježiši. Počkaj, ukáž. A tu by sa dalo, nie? Toto je dobré. Hej, ja, počkaj. Áno, daj, ja to. Domčo, môžem. Počkaj, ale Han Solo asi chcem dať. No. A to si čo urobil? No tak, to si minul, ono. Môžem, Domčo, daj. Dobre, týchto, sem hlavne. Sem. Hej, Nezničia toto. A Vukijov troch. sem. Hej, robím. Sem, aha, idú na to. Dobre. Kde je A ten ja som tretí? chcel, že... Tu, nevidíš? A Han Solo Han je Solo je mŕtvý. mŕtvý. Ale oni to dajú. Miesto pro. Aha, Ježiš, oni sa s tým Townhill dali. Townhill. Townhill. Sa to volá. Townhill. Čo je? Čo je tam nejaká... Ježiš, oni majú túto debilinu. Tam je ten štít. No. Prerazil. Ako ja ničia to modré, tak ničia Ale aj to. tanky určite zničia to dielo neskôr. Títo ešte stihnú štít, podľa mňa, tento jeden. Ty sa tam srali a tam zabil len. Jo. A znič to dielo. A zostal tam jeden Wookie. No veď, toho zabili. No znič, bože, dúfam, že sa nejdu srať s týmito debilinami a neničiť diela. Jo. No, 2 hvezdičky. Dobre, no. Bude aj viac. Zničíme dielo, totižto. To nám ďalej, čo všetko oni zničia, ešte kým sa uráčia zničiť dielo. No konečne. Ako tanky sú silné, ale ja mám mnoho radšej Han Sola. Ktorý nám zomrel. No veď. No. Toto ide byť špítal pre mňa. Keď tento sa odváži útočiť na moju dedinu, tak to bude špítal. A na tohto som už raz útočila, ale to bol na túto nie. Číslo toho. Ja koľko stojí Townhill na 6? To mal na 6. Ukáž to. Ešte dlho nezarobíme. Keby si chcel, daj, niečo chcem urobiť. Daj. Čakaj. Nakúkať, keď máš ložky. Keby som chcel, hej, tak... Dobre. Tak sa mi dá, čo? My to ukončíme, lebo sa to zase nebude dať na YouTube, čiže my sa lúčime Čaute. a uvidíme sa pri ďalšom diele. Takže Čaute. sobotu pozerajte. Čaute. Bum.